Vítajte pri novom vydaní správ. Monitorovali sme kultúrne a spoločenské akcie v našom meste. Viac sa dozviete v spravodajskom bloku. Mestská polícia v Lhovci oslávila 30 rokov. Novootvorená kinogaléria je naplnená prvou výstavou Ty a ja. V Lhovci sa konal spomienkový akt kladenia vencov. Divadlo na Hojdačke dalo poslednú bodku čítaniu v tráve. V Maduniciach sa konal Deň koní. Báseň Havran od Ivana Kupca vyšla konečne knižne. Už 3 dekády činnosti má za sebou Mestská polícia v Lhovci. Niektorí v zbore prežili väčšinu svojho aktívneho života. Mesto ocenilo prácu policajtov a pritom si zaspomínali i na staré časy. Mestská polícia v Lhovci slúži obyvateľom už 30 rokov. Okrúhle výročie od založenia si policajti slávnostne pripomenuli 25. augusta na mestskej radnici. Súkromného života, ale aj na tom plovitom pracovnom, tak vám všetkým držím palce a veľa síl. Pri tejto príležitosti viceprimátor Miloslav Drgoň odovzdal príslušníkom pamätné plakety za aktívnu službu a záslužnú činnosť v zbore mestskej polície. A ďakovný list dostali i pracovníci chránenej dielne, ktorí sledujú monitory kamerového systému. Práca mestskej polície počas tých 30 rokov prešla veľkými zmenami. Naozaj od toho dieťaťa v tých úvodných rokoch sa po tých 30 rokoch z nej stala plnohodnotná zložka mesta Hlohovec. O hodnotení práce nemusím ani hovoriť veľakrát ja. Svedčia o tom mnohé maily a telefonáty občanov, ktorým pomohli v rôznych životných situáciách. Zriadenie mestskej polície schválili poslanci 4. júla 1991. Bola zadefinovaná ako poriadkový útvar mesta a svoju činnosť začala naplňať v polovici augusta. O rok neskôr sa začala riadiť podľa zákona o obecnej polícii. Prvým náčelníkom bol v Lhovci Augustín Koštrna, za ním nasledovali Peter Kysucký, Jozef Šoka, Tibor Kučera a piatu štafetu vo vedení prevzal Vladimír Kolár. Chcel by som sa poďakovať všetkým tým, ktorí na mestskej polícii pracujú, aj v minulosti pracovali. Mestská polícia sa posunula, myslím si, že ďaleko, či už po technickej, odbornej a samozrejme aj materiálnej stránke. Príslušníci mestskej polície v súčasnej dobe dosahujú, myslím si, že dobré výsledky. A to nie len vďaka teda technickej vybavenosti, ale myslím si, že chcú pracovať na bezpečnosti občanov mesta Hlohovec. Kým v začiatkoch sa o poriadok v meste staralo iba 8 príslušníkov, v súčasnosti činnosť mestskej polície zabezpečuje 22 policajtov. V roku 1993 sa zaviedol aj systém stálej služby, aby sa s ňou mohli občania kedykoľvek spojiť. Niektorí príslušníci v zbore prežili väčšinu aktívneho života. Služobne najstarší policajt má odpracovaných celých 30 rokov a traja príslušníci slúžia iba o 2 roky menej. Táto práca ma naplňuje a baví ma v prvom rade, lebo keby to človeka nebavila táto práca, tak by to nemohla ani vykonávať. A prostredníctvom teda aj ľudí, aby boli s ním spokojní. Práca mestskej polície je veľmi, veľmi krásna z toho dôvodu, že pomáhame ľuďom, ale zároveň práca s ľuďmi je veľmi náročná. Spomínam si aj na to, keď som slúžil za svojho štvornohou parťačkou, bol to nemecký očiak, volala sa Cára, a spolu sme zbudzovali veľký rešpekt. Na mestskej polícii pracujem 28 rokov. Táto práca od začiatku sa mi páčila v tom, že je to práca, ktorá každý deň prinesie niečo nové, niečo, čo musíme riešiť. A nie je to taký stereotyp ako v továrni za pasom. Tá práca by ma nebavila. Ja som celý život prakticky, som 10 rokov robil záchranára ako požiarníka z povolania. Potom prišla revolúcia, spravili sme si školu a v tom som spoznal v škole kolegov, čo tu robili a tí nám prakticky prehovorili. A odtedy som tu, táto robota ma ozaj baví, že ľuďom pomáhame. Ja sám tu pôsobím 13 rokov a za tých 13 rokov sa tá práca zmenila vlastne najmä v tej nejakej elektronizácii, čo sa týka dokumentovania, pribudol kamerový systém. Čo sa týka kolektívu mestskej polície, na rôznych stupňoch tu spolupracujeme, tá spolupráca je dobrá.
A vlastne všetko to smeruje k tomu, aby ľudia v Lohovci sa cítili bezpečnejšie a aby tá mestská polícia nebola naozaj len o pokutách, ale o nejakej prevencii a aby nás proste ľudia v uliciach radi videli. Mestská polícia vykonáva v Lohovci už 3 dekády významnú a niekedy aj nedocenenú prácu na úseku bezpečnosti pri ochrane životov, zdravia i majetku. Do ďalších rokov im želám naozaj veľa síl, veľa elánu, pracovať zodpovedne na všetkom to, čo im na jednej strane ukladá zákon, na druhej strane poslanci, ale táto práca musí byť motivovaná aj zovnútra, aby mali chuť túto prácu robiť ďalej v ďalších rokoch. Miroslava Hankoščáková, Lohovská televízia. V kine Úsmev sa svojou tvorbou môžu prezentovať už i začínajúci alebo menej známi umelci. Pozrite sa, kto má v kinogalérii prvú výstavu. V Lohovskom kine Úsmev Mestské kultúrne centrum sprístupnilo nové výstavné priestory. Kinogaléria bola otvorená 21. augusta spolu so slávnostnou vernisážou prvej výstavy, ktorá bola zároveň i jej krstom. V tomto výstavnom priestore budeme dávať priestor mladej, začínajúcej autorskej poetike, prípadne menej formálnemu umeniu, možno nejakým nadšencom alebo neúplne profesionálnym umelcom. Svoje umelecké počiny formou abstraktných výtvarných diel tu poprvýkrát mohla predstaviť partnerská dvojica Viktor Milan a Martina Agnes Vašková. Ich tvorbe je vidieť silný kontrast mužského a ženského prístupu k maľbe, plnej farieb a emócií. V obrazoch väčšinou zachytávam svoje pocity, možno myšlienky, ale vždy teda abstraktnou formou ide skoro nejaké možno akčné umenie. Keď malujem, tak cítim, že žijem a to je pre mňa asi najviac, možno je to forma nejakej meditácie, potom ten výsledok, výsledný obraz je už len také potešenie z toho. Ja tvorím veľmi zriedka a tak narazovo, keď mám nejaký taký pocit, že potrebujem niečo vyjadriť, tak vlastne vtedy to je. Nám ide asi skôr o to proste vytvoriť niečo a neviem, ukončiť možno v sebe nejakú takú malú kapitolu a zase na niečo nové reagovať. Martina a Viktor sú partnermi nielen v umeleckej sfére, ale i v súkromí. V tvorbe sa navzájom inšpirujú a v skrašľovaní príbytku vlastnými obrazmi sa vraj tiež vedia dohodnúť. Bolo pár takých chvíľ, že sme proste si to celé premiesnili a spravili sme si akože novú výstavku. A stále sa dohodneme nejako. Viktor by najradšej mal všetko na tej stene a potom to vyzerá tak šeliako. A je to také veľa farieb, veľa chaosu občas a veľa nápadov, keď sme takto dvaja. Obrazov máme doma veľa, preto nám prišlo úplne vhod spraviť takúto výstavu, že to uvidíme možno na jednom mieste, nemáme ani kde všetko doma vystaviť. Pre mňa je cieľ stále tvoriť. A kam to bude smerovať, nevieme, ale tešíme sa na to. Kinogaléria je prepojením filmovej produkcie a výtvarného umenia. Podľa mňa je to úplne vynikajúca myšlienka toto prakticky sprístupniť slepú alebo teda hluchú chodbu. Tie naše výstavné priestory na Slovensku, keď to porovnávam so zahraničím, sú hluché. Tam je o mnoho menšia návštevnosť, ako tu bude. A vlastne toto umožňuje práve tú spojitosť umenia s umením. Vlastne film plus statické umenie, by som tak povedal. Novo vzniknuté priestory sú pokračovaním naplnenia dlhodobých zámerov v prevádzke kina a rozvoji kultúrneho života v meste. Najsa teším, že sa nám postupne darí vlastne rozširovať priestor pre umenie v kine Úsmev, tak ako sme mali pôvodne v pláne, to znamená po rekonštrukcii kina, že budeme sa snažiť vytvoriť aj galerijný priestor a teším ma, že za ten 7. rok, čo som tu naozaj, pribúdajú kultúrne priestory, kultúrna infraštruktúra, tak aby jednoducho obyvateľe mesta sa mohli stretávať s kultúrou v rôznych prostrediach a toto je priestor takého typu, ktorý jednoducho v meste chýbal, takže mám z toho radosť. Výstavu s názvom Ty a ja si môžete v kinogalérii prezrieť pol hodinu pred začatím alebo i počas premietania filmu. Potrvá do 31. novembra. Miroslava Hankoščáková, Lohovská televízia. Slovenské národné povstanie bolo udalosťou, vďaka ktorej sa naša krajina môže hlásiť myšlienkam slobody, demokracie a ľudskosti.
Mnohí v povstaní obetovali svoje životy a práve týmto hrdinom bola v Lohovci venovaná tichá spomienka. Uplynulo už 77 rokov od jedného z najdôležitejších medzníkov našej histórii, kedy sa ľudia postavili proti bezpráviu s túžbou po slobode v Slovenskom národnom povstaní. I v Lohovci si pripomenuli tieto udalosti zástupcovia samosprávy, politických strán, predstavitelia zväzu protifašistických bojovníkov i zúčastnení obyvatelia. Položením vencov, kytíc a sklonením hlavy prejavili úctu padlým hrdinom pri pamätníku v centre mesta, vďaka ktorým sa i naša krajina mohla postaviť na stranu víťazov. Mesto Lohovec, aj keď dnes tak trošinka poskromnejšie, ale predsa si spomenul na to významný deň našich slovenských dejín, Slovenské národné povstanie. Ja osobne si vážim tento deň a túto spomienku, lebo veľa slovenských žien, chlapov, vojakov, civilistov položilo život za slobodu. A ja môžem žiť v slobode, moje deti, moje vnúčence môžu byť slobodné, v slobodnom národe a nemusí sa báť poroby, ako prežili moji starí rodičia. Z mojej strany by som im odzadzal len čest a slávu. Lebo morho, detvo tvojho rodu, to kradmo v ruko, siah na tvoju slobodu. A čo i dušu dáš v tom boji divokom, mor ti len a vol nebyť, ako byť otrokom. Miroslava Hankoščáková, Lohovská televízia. Všetko sa raz musí skončiť a tak v Lohovci tento rok odznelo i posledné čítanie v tráve. Poďte sa s nami pozrieť, aký príbeh dal cyklu podujatí poslednú bodku. Mamo moja, kde ste? Mamo, táto, nohy majte sem. Posledný augustový štvrtok sa konalo i posledné podujatie v cykle čítania v tráve v Lohovci. Z dôvodu nepriaznivého počasia sa presunulo z parku do priestorov Empírového divadla. Hoci bolo tentokrát podujatie bez trávy a v podstate i bez čítania, rozprávkový príbeh si deti vychutnali v podobe divadelného predstavenia prostredníctvom divadla na hojdačke. Herkules! Ale čerta starého! Tak potom už len Terminátor! Také ledačiny! Oh, ja už znám! Volajme ho! Lomi drevo! To je nápad! Volajme ho! My sme prišli s divadelným predstavením Lomi drevo, čo je teda klasická rozprávka, je vytvorená na motívy teda rozprávky Pavla Dobšinského. No a tá klasika, to vieme, čo nám zo sebou prináša, to je ten boj dobra a zla, kedy nám samozrejme dobro víťazí na celej čiare. Takže toto je pointa vlastne celého záveru. O Lomi drevo, výborne! Nevadí, nič sa nedieje, takže vy ho asi aj poznáte, však kto pozná no ruku hore? Tvorba divadla čerpá z námetov klasických autorov, ale blízke sú mu i občasné experimenty. Naše divadlo na hojdačke sa zameriava na detského diváka. Chodíme hrávať do materských škôl, do základných škôl. Tí malí diváci sú tí najúprimnejší diváci, čiže v momente, kedy sa vám nedarí tak, ako by ste chceli a potrebovali, tak to dieťa vám to neodpustí. Okamžite vám dá najavo, že ste mimo. V úvodzovkách vyrušuje, ono nevyrušuje, ono iba nie je zaujaté. To je stratilo pozornosť a nudí sa. Divadlo na hojdačke je občianske združenie, ktoré vzniklo v júli 2009 v Žiline a združuje profesionálnych umelcov. Keďže divadlo nemá vlastné priestory, hráva nielen po Slovensku, ale občas si odskočí i za hranice. Pred 7 rokmi vytvorili aj druhý samostatný zájazdový súbor v Bratislave, ktorý funguje paralelne so Žilinskou centrálou. Za Žilinskú sekciu chodíme teda iba my dve hrávať všade na Slovensku, pretože sme prešli naozaj od juhu, sever, no jednoducho všade. Všade sme už boli, všade sme hrávali predstavenia. Hlavne treba za tým vidieť tie roky tej tvrdej práce, nefunguje to na lusknutie prsta. My sme teda vyštudovaní herci a vyštudované herečky, čo je teda prvý krok získať vedomosti, zručnosti a potom prichádzajú skúsenosti. Divadlo funguje 11. sezónu a postupnými, hlavne poctivými krokmi sa divadlu podarilo etablovať sa na trhu. Lomi drevo, výborne! Divadlo na hojdačke nie je pre malých lohovských divákov neznáme.
už v minulosti nás navštívilo i s inými predstaveniami, ktoré majú vo svojom bohatom repertoári. Áno, veľmi radi sa tu vraciame. Naposledy sme tu hrali predstavenie Na zemi dobremi, tu nám v záhrade. Takže už trošku poznáme to naše publikum, alebo teda to vaše, hlohovské. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Jazdci a štvornohí tátoši predviedli svoje umenie na Dni koní, ktorý s obľubou navštevujú i Hlohovčania. V Maduniciach sa konal už po 5. krát. Deň koní v Maduniciach už po 5. krát priniesol nezabudnutelný zážitok, a to nielen pre priaznivcov týchto ušlachtilých zvierat. Poďte sa s nami pozrieť, čo priniesol tento ročník, a vychutnajte si s nami krásu koní. Svoje kúsky na kolbisku ukázali nielen koníky, ale i psi prostredníctvom agility, teda psieho parkúru. Podujatie sa konalo 22. augusta pod taktovkou zámockého jazdeckého klubu Hlohovec a areáli PVOD Madunice, kde klub aj sídli. I napriek ťažkým životným prekážkam organizátori v tejto tradícii v duchu koní pokračujú. Viac jak 2 desaťročia už spolupracujeme so zámockým jazdeckým klubom Hlohovec s rodinou Potockých. Je nám veľmi ľúto, že v podstate tento rok nás náhle opustil Vojto Potocký, ale na druhej strane som veľmi rád, že za svoj život si vychoval následovníka a že dnes pokračujeme, a pevne verím, že tieto krásne podujatia budú pokračovať aj naďalej a budeme tú myšlienku a tú stopu, čo tu zanechal pán Potocký, zveľaďovať a otvárať ďalej všetkým ľuďom. Od samého začiatku, ako prišli k nám do Maduníc, sme zistili, že sú to fantastickí ľudia, ktorí vedia, čo chcú, a zamýšľali sa nad tým, ako by mohli svojou činnosťou prispieť k všeobecnému blahu občanov Maduníc, tak by som to nazvala. Tie sa zapojili do cibulových slávností, teda organizovaním cibulového parkúru. No a potom chceli ukázať aj niečo iné, čo dokážu koníčky, tak vymysleli aj toto podujatie Deň koní. Tešíme sa, ľudia to majú radi. Môj pane, nedovol, aby môj šlap bol práv. Atmosféru dotváral recital Pala Drapáka, ktorý je nielen členom jazdeckého klubu a účastníkom každého ich podujatia, ale má i ku koňom veľmi blízko. Keďže ja som od malička vyrastal pri koňoch, tak pre mňa to bolo veľmi, veľmi zaujímavé sa vrátiť naspäť po určitých rokoch a robiť hudbu, či už to je modlitba koňa, ktorú som urobil aj s Belinkom, s textom. Ja som robil muziku, on text. Tá modlitba koní, tá väčšinou tak visí v tých stajniach, a ja som rád, že som mohol teda prispieť svojou troškou aj tou hudbou k tomu, aby tie kone boli nejak zviditeľnené, aj tie preteky, či už drezúrne, parkurové alebo dostihové, to je jedno, každý jeden kôň. Pre návštevníkov bol pripravený pekný a pútavý program, kde hlavnú úlohu hrali samozrejme kone. V úvode predstavilo 12 jazdkyň so svojimi tátošmi drezúrnik Jur na hudbu i v sprievode speváčky priamo na koni. My sme sa tešili, že môžeme ukázať to, čo sme doma nacvičili aj inde. Drezúrna je najnáročnejšia disciplína jazdenia, to znamená, že je veľmi komplikovaná technika jazdenia. Jazdci musia spolupracovať s koňom tak, aby každý pohyb toho koňa ovládali a ešte spolupracovali s ním aj na hudbu. To je už ako plus. Deň koní patrí medzi obľúbené podujatia, čoho dôkazom boli i početní návštevníci. Mne sa strašne ľúbia konia, pretože ja som ich od malička milovala a môj sen bol vždycky na nich jazdiť. Ja sa strašne teším na tých policajtov, pretože ma strašne zaujíma, aký budú mať program. Tých koňov je tu veľa a že jak ich vedia predvádzať, a na koňoch sa mi páči to, že sú veľké a rýchle. Som tu prvýkrát, dievčence ma presvedčili, lebo máme doma koníka a ich to baví.
tak sme prišli pozrieť a je to celkom fajn, sa mi to ľúbi. Chcela by som vedieť teda drezúru. Mám rada drezúru a chcela by som sa ju naučiť. Som tu s rodinou štvrtýkrát a veľmi sa nám tu páči. Dnes som sa prišiel pozrieť, že vlastne čo všetko sa dá na tých koňoch predvádzať. A tak na tých koni sa mi veľmi páči, nie som tu prvýkrát, chodím sem skoro každoročne. Chodili sme sem na parkúr, teraz je to niečo také trochu iné, ale tiež som spokojná. Rýchla jazda okolo sudov či slalom o najkratší čas patrí do westernového jazdenia, ktoré ani tento rok nemohlo na dni koní chýbať. Odvahu koní a zručnosť jazdcov so zatajeným dychom diváci sledovali v ukážkach jazdnej polície. Koníky bez zaváhania prekonali rôzne nástrahy, prekážky i oheň. Nie každý kôň sa na policajnú prácu hodí a vyžaduje si to každodenný tréning. Poslednú bodku za programom dali rytieri. Predviedli streľbu lukom, zručnosti s kópiou či mečom a nechybali i rytierske súboje. Deti svojich favoritov obdarili stužkami a všetci sa už tešia na ďalší ročník. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Spisovateľ Ivan Kupec sa narodil začiatkom 20. rokov v Hlohovci. Vyšli mu knihy ako napríklad Kniha tieňov, Hodina s anielom, Zatmenie ženy či Nížinami výšinami. Jedna z jeho básní bola však až donedávna len rukopisom. Dnes, po skoro 25 rokoch od jeho smrti, ju má konečne vydanú knižne. Hlohovčania ju uviedli do života v jednej z kaviarní. Už len niekoľko nekonečných rokov, niekoľko pustých melancholických jesení. V 40. rokoch minulého storočia hlohovský básnik Ivan Kupec napísal neobyčajnú báseň. Inšpiráciu čerpal z pôvodného diela Havran od známeho autora Edgara Alana Poua. Ivan Kupec nazval túto báseň Havran, panichída za Edgarom Alanom Pouom. Milovníci hlohovskej literatúry sa ju rozhodli teraz odprezentovať netradičným spôsobom. Dnes si budú môcť návštevníci jednak vypočuť tento text, ktorý mimochodom prvýkrát je publikovaný, čiže zostal vyše 80 rokov, alebo takmer 80 rokov v rukopise. A taktiež okrem recitácie ja budem mať krátku prednášku o tom, ako vznikla táto básnická zbierka o literárnom živote v meste Hlohovec práve v tom období na prelome 30. 40. rokov 20. storočia. Básnik, esejista, prekladateľ a redaktor Ivan Kupec bol s Hlohovcom hlboko spätý. Je po ňom dokonca pomenované aj Hlohovské gymnázium. Zomrel koncom 90. rokov a mnohí si na neho pamätajú ako na skvelého človeka. Magický človek, ktorý mi predstavil Hlohovec, ktorý ma naučil mať rád Hlohovec. My sme sa stretli po 90. roku, keď už konečne mohol verejne vystupovať a publikovať. A veľmi sme sa spriatelili. On vedel, že ja mám rada Hlohovec, mám rada Ivana Štrbku, jeho synovca, mám rada jeho, ako jeho poéziu. Takže ma zasvetil vlastne do všetkých tajných kútov Hlohovca, ktoré on ako dieťa kedy si objavoval. V Kupcovej básni nájdete pocity osamelosti a melanchólie, ale i túžbu po láske a dynamike. Dielo zarecitovala Hlohovčanka Andrea Klajmanová. Zasnené, podivínske dieťa, o ktorom nik ešte netuší. Tie básne sú také prekorenené aj Hlohovcom. Je to tam proste cítiť, že je to človek, ktorý sa prebudzal ako básnik v tomto meste. A on na tom meste tam píše. Samozrejme, tam sú metafóry aj o všeličo možnom inom. Ale ja tam stále cítim ten náš Hlohovec. Odkaz spisovateľa počiarkla silná atmosféra letnej noci, sviečok a ambientnej hudby v podaní hudobníkov z Hlohovca, Jozefa Strelca a Júliusa Selnekoviča. Mal by vyniknúť hlavne tá recitácia a mal by vlastne tak vhodne doplňať. No tak sa snažíme, je to taký alternatívny spôsob. Ale však ten ambient môže byť úplne, že je to taká relaxačná hudba, dá sa povedať, že dá sa pri tom aj akož meditovať alebo oddychovať. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dlžalová. To bola posledná správa Hlohovskej televízie.
Naše relácie môžete sledovať aj na našom Facebooku a webe hctv.sk. Uvidíme sa opäť pri nových správach. Dovidenia.